No tak sa vám zase hlásim ako nadabulský hlásnik ohľadom, ohľadom pozemkov školníkovcov. My už máme všetky doklady od ministerstiev a od notárov o tom, čo vy ste vyviedli s notármi ako Naďová, Fagula, Farkašovský, čo by ste vyviedli mojej mame. My už vieme, ako ste sa vy dostali školníkovci ku svojim majetkom. Priženili ste sa tak ako Košutovci, tak ako Melicherovci. Všetci ste sa priženili do starého Kubíka rodiny. A starý Kubík sa dobre postaral o svoju dceru Annu. Takže jej dal majetky, dal jej stavby, dal jej veno. A vy, školníkovci, ste si mysleli, že to všetko patrí vám, ale zabudli ste si usporiadať dedičné konania, tak ako zákon kázal v demokratickom právnom štáte po roku 1993. Takže my toto všetko vieme, my presne vieme, ako Agrostal vybral 3 bilióny korún pôžičky na to, aby sa dohodol s mojím otcom a aby ho dosadil cez biskupa do vedúceho ROH na železorodných paniach Rožňava pania Nadabula, bývalého jaskyniara, bol správca jaskyne, alebo bol ten, čo sprevádza turistov v jaskyne v Gombosikoch, zrazu sa stal riaditeľom alebo šéfom ROH. Len preto, lebo Dobošovci a Liptákovci a Šmehkovci a všetci, čo ste kradli, Pradovkovci cez Agrostal, čo ste vybali v 92. 3 milióny korún pôžičku na bývalý Agrostal SPP a potom ste ho transformovali na družstvo s tým, že ste sa podpisovali s Hudákovcami, čo sú Nemešovci, a s Patinavcami, čo boli Furinovci a Šmíriakovci, že ste sa dohodli poza chrbát mojej mamy, ktorá bola jedna zdravotná sestra bez akejkoľvek poškvrny, a vy ste rozhodli sa ukradnúť pozemky jednej žene, ktorej manžel trtkal svoju novú manželku a dal jej zobrať dieťa už v roku 1979. Už vtedy bola na prvom výškrabe. Takže náš otec presne vedel, čo robí, prečo sa chcel vťahovať do Nadabulej 65, prečo bol taký vytrvalý na tom, aby mame povedal, že musíme kúpiť tento dom, lebo mu bolo slúbené cez biskupa a cez Agrostal, cez Bradovku a cez Susu a cez Kleina a cez všetkých týchto komunistických smradov. Mu bolo slúbené, že neprerobí, okradol vlastnú rodinu a potom ho Pán Boh potrestal. Potrestal ho tým, že mu obidvoch synov zavrel do basy a potrestal ho tým, že keď si nevedel uvedomiť, odkiaľ kam zobral zdravie jeho staršiemu synovi, ktorý dodnes trpí za jeho hriechy. A toto je Božia ruka, toto sa na vás všetkých valí, lebo vy len kradnete dodnes, pani notárka Naďová. Vy ste urobili dedičné konanie, kde ste napísali, že školník býval v Rožňave. Žiadna adresa, žiadne evidenčné číslo, žiadne nič. Len ste napísali, že býva v Rožňave a potom ste rozdelili jeho majetok. On nebýval v Rožňave, on býval v obci alebo v mestskej časti Nadabulej. A potom dochádzame k vašim týmto sračkám ohľadom výmeru za smeti, dajme za smeti. V Rožňave vy nemáte oprávnenie v mestskej časti Nadabulej vymeriavať smeti. To môže určiť hodnotu tej služby iba komisia mestskej časti Nadabula. Vybavené. Listový dokument ste vydali 5 týždňov predtým, ako ste ho poslali, a vás zaväzuje zákon poslať rozhodnutie do 30 dní. Vy ste neposlali rozhodnutie na čas, vy ste uviedli zlú adresu, my nebývame Nadabula 65, my sme mestská časť Nadabula Šajovháza. Žiadna
Rožňava Nadabula 65. Pani, ktokoľvek ste si tam usedíte, kto ti vydali to povolenie. Že ste ho vydali pozde, hej, vydali ste ho v rozpore so zákonom, lebo finančná správa povedala, že vy môžete vydávať povolenia na rožňavské veci. Nie na mestskej časti, na to je komisia. Vy ste tú komisiu vyhodili, váš problém nie je náš. My žiadne dane za smeti nebudeme platiť. Ja určite nie, moja mama takisto nie, vybavené. A návrh toho všetkého, čo ste urobili, Bradovkovci, Školníkovci, Tyrpákovci, Liptákovci, Vilhanovci, Polákovci, čo ste vy urobili s našimi pozemkami, my už presne vieme. A súd o tom rozhodne. Po predložení všetkých logicky a časovo nasledujúcich dokumentov, ako vy ste si len v takých špinavých notárskych kanceláriách zapisovali. To, čo by ste si potom v Rožňave preniesli ako cez garáže, lebo garáže stával Bradovka, a ku každej bytovke, ku každému bytu musela byť daná nejaká pôdička. A na niektoré ste postavili garáže, na niektoré ste si urobili záhradky, otrokovici. Takže vy ste len ukradli to, čo sa nedalo ukradnúť, a dodnes sa nedá ukradnúť. A teraz hovoríte, že Trnka, šéf Košického VUC, alebo čo že o vás zachráni. Trnka je možno Trunko a Trunka je možno Trnka. Len došlo k posunu mien, aby sa dali kradnúť pozemočky, aby nebolo dokázateľné, že ten Trnka je Trunku a Trunko je Trnka. Ale na našom pozemku, na konci nášho pozemku 11/2, stojí Trnkov dom na bývalom pozemku, ktorý vlastnil evidentne Kubík a Školník Albert, ktorý sa prvý priženil do Kubíkovej rodiny a potom a predtým tam ešte prišla Košutová Juliana a všetci ste sa natlačili do Kubíkovho pozemku, lebo Kubík bol tímár. Kubík mal kožiarskú dielňu a mal možno aj mlyn a mal kováčskú dielňu a on vás všetkých školil do kožiarskej práce. Takže Bradovka možno tak novotný, už ako ste sa chceli volať, alebo ako sa chcete volať, tak ste sa dostali do Nadabulej cez Kubíka. A prvá zmienka o tom, že Kubík a Školník Albert Vojtech boli manželia a Anna, že mala majetky pod JRD, a potom bolo napísané v dedičnom konaní a v predbežnom konaní, v dedičnom konaní medzi Pavlom Školníkom, narodenom v 29. roku, bolo napísané, že Školník nemá žiadne vlastníctvo pod JRD a že nenadobudol žiadny majetok po roku 1949, dokúpil parcely. Tam je napísané, že ešte ako vdovec v výkaze výbery je napísané, že vdovec Školník až vdovcov bol až po roku 1970. Takže ste zaviedli Cirbusovú, alebo Cirbusová zaviedla vás, že vám povolila napísať do dedičného konania len to, čo vy ste chceli. A Školník Pavol, keď tam prišiel k tomu dedičnému konaniu, ten, ktorý predával pozemky mojej mame, tam nebol so sestrou a so svojimi sestrami, lebo ani sa nevedeli dohodnúť na tom, kedy sa narodili, lebo Školník Pavol nevedel, kedy sa narodili jeho sestry. Až potom boli dopísané dátumy. A potom to dedičné konanie, ktoré prebehlo v 71. roku, lebo Anna zomrela v roku 70, sa znovu otvorilo cez Naďovú v 95. Prečo? Bolo pôvodné rozhodnutie o tom, kto akým spôsobom nadobudol. Ale predtým tam bola Vilhanová a teraz tam už potom bola Tyrpáková. A teraz Vilhanovci dedili pozemky v Nadabulej, ako keby sa nechomililo. Toto vy ste spravili, okradli ste nás o kopu pozemkov, lebo môj otec mal BSM s mojou mamou. Môj otec nemohol podpisovať žiadne zmluvy už po rozvode a je napísané, že došlo k dohode medzi manželmi. Nedošlo k usporiadaniu BSM, lebo v liste vlastníctva 925 nikdy nebolo napísané BSM. Bolo napísané, že kúpila moja mama a môj otec. Ale podľa zákonov medzi rokom 49 a 89
Spoločné vlastníctvo manželov muselo byť napísané na spoločnej karte. Celé nemohli ste kúpiť izolované. Takže my už presne vieme, čo vy ste spravili ako Agrostav, čo ste vybrali požičky a z tej požičky ste povyplácali Šmiriaka, Budecovú, Patninovú, Budecová je Nemešová, ktorá si je teraz na tajemnom úrade. Všetci ste sa tam natlačili, aby ste si rozkradli z tie majetky, na ktoré nemáte žiadne právo, lebo má právo len moja mama. A moju mamu zo všetko vytlačíte. Uvidíte, čo na vás príde. Všetci ste zlodeji. Všetci ste zlodeji. Všetci. Postavili ste si garáže, ku garážom ste pridali také byty. Pál Balážovci. On bol Baláš Pál, odsúdený ako politický. Ján Školník, brat Pavla Školníka a brat Agnesy Školníkovej, bol odsúdený ako politický. Vy ste vydierali tieto rodiny na to, aby vám podpisovali bradovkovské komunistické zmluvy, liptákovské, dobošovské. Toto ste robili. Vydierali ste ľudí. Žiadny Pál Baláš. Baláš Pál Ernest. Baláš Pál Ernest. Žiadny Pál Baláš. Býval na Jovickej 10. Takže prestaňte vy tam tancovať a spievať a gitaristovať. Rozkradli ste pol na Dabulej. Vaši starí rodičia a vaši rodičia. Jenuj, tvoj otec sa volá Pál Baláš a ty už si že. Len preto, aby v katastri sa nedalo spojiť to, čo sa napísalo na nového vlastníka. Vybavené. Môžete všetci do riti. Toto je všetko. Vás zabije digitalizácia, aj zabila vás digitalizácia, lebo všetko je na papieri, všetko je v archívoch, všetko je na ministerstvách a my všetky tieto papiere už máme. Takže, a vy ich nemáte. A súd ich bude musieť posúdiť a ich posúdi. A nie je také plôtiky medzi mojim bratom a Ďuranom. Ani zďaleka nie. Parcelu 11,2, ktorá nám bola ukradnutá, má teraz Ďuranova Kravecová. Kravec išiel do basy, mal obchod s besom na Jovickej. Vedľa neho mala Agnesa Školníková svoj dom. Celé. Toto vy neočkriepite. My presne vieme, ako nás Ďuránovci chcú obkolesiť cez Benedikovci a Ďuránovcov a Kravecovcov. Nepomôže vám, lebo pečiatky platia a keci a sračky od akých dedičných konania, že moja stará mama prededila obecný majetok. Nemôžete dediť obecný majetok. Nikto nemôže dediť obecný majetok. Majetok obce je súkromné vlastníctvo. Tu by mal byť aj Farkašovský, Naďová, Dorkin, každý, Kontra, každý. Delíte obecné lesy. Ak sú súčasťou krádeže na Dabulej, už nemôžu byť obecné lesy na Dabulej. Musí byť už napísané, že mestské lesy Rožďava. Keď patrí všetko Rožďave, fotbalové ihrisko, naša škola, 1, 2, 3, obchody, všetko keď patrí Rožďave, aj obecné lesy musia patriť Rožďave. A všetci občania Rožňavy majú právo byť zúčastnení na zisku z tých obecných lesov Rožňava, alebo z mestských lesov Rožňava. Nie, ale obecné lesy biskup povedal, že to je fajn, keď takedy príde na to, ja si ich zoberiem naspäť. A biskup, by ste presne vedeli, prečo ste dali môjho otca do pozície šéfa Eroha na bani, lebo ste kradli s môjim starým otcom Škribom Štefanom, ste kradli Židom majetky. Môj starý otec mal tašku zlatých hodiniek doma. Cez spoluprácu s vami, pán biskup, a teraz ste oslovili 250 rokov krádeže pozemkov ostrihomského biskupa. A ešte ste nuncia. A nuncius je len veľvyslanec, to nemá na Slovensku žiadnu právnu hodnotu, ten váš zmetok, čo prišiel z Vatikánu. Nič. Toľko na dnes. Len čakajte, čo skoro to príde.